Poznáš to pravidlo 40-40-40? Pracuješ 40 hodín týždenne po dobu 40 rokov a do dôchodku dostaneš možno 40 splatu? A pritom určite často nerobíš ani to, čo dáva nejaký zmysel alebo z čoho máš radosť? Je ti to povedome? Ahoj, nachádzame sa na našej školiacej finke tu na Namalorke a dnes v tomto videu ti predstavím model podnikania ktorý, ak ty chceš, môže výrazne zmeniť tvoj život. Bola by som veľmi rada, ak by si mi teraz dal dôveru nasledujúcich 10 minút a predstavím ti tento model podnikania, ktorým sa ja osobne zaoberám už viac ako 4 roky. Volám sa Iris Chochulová, pochádzam zo Slovenska, mám 35 rokov a už som žila v Anglicku, v Nemecku a momentálne žijem tu na, na Malorke asi pred nejakými 5 rokmi, kde som vlastne mala svoju dobrú kariéru ako manažer, som začala premýšľať, že byť zamestnancom a aby za mňa rozhodovali druhý, tak to nebolo niečo pre mňa. Ja som mala úplne inú víziu a úplne iné ciele. Ja som mala ideu, že chcem mať nejakú prácu, ktorá má zmysel a samozrejme, že by som mohla byť pri nej fit, zdravá. Keďže som moje ciele a vízie mala úplne inak, ako bolo v tom zamestnaní, v ktorom som sa nachádzala, začala som hľadať a rešeširovať, že aká profesia, respektíve aké zamostanie a možno budovať si svoje vlastné podnikanie by bolo vhodné pre mňa, by malo zmysel a taktiež, ktorým by som vlastne ja sa mohla sama identifikovať. A prišlo to. Dostala som sa do kontaktu s network marketingom, ale tá z network marketing úplne inak, ako som doposiaľ buď počula, alebo som si myslela, že čo to vlastne je. Ako už povedal Eric Worry, čo je veľmi známy mentor, uh, robí Go Profi, Go Professional Network Marketing, povedal, network marketing nie je dokonalý. Je lepší ako iná forma vytvorenia si svojho vlastného podnikania a tak musel mať pravdu. Tak som začala, tak som si začala rozbehať svoje vlastné podnikanie. Dnes som podnikateľka a mám svoje vlastné podnikanie nielen tu na Námalorke, ale aj medzinárodne. Som osobným koučom na našej online akadémie pre tých, čo si chcú založiť nejaké podnikanie a pre líderov. Ja by som to nazvala, že network marketing budúcnosti, pretože má veľmi jasnú víziu a perspektívu, je bez rizika a veľmi vysokú úspešnosť. Vynula som vlastne systém, ktorým ja osobne podporujem a školím ľudí, ako si budovať svoje vlastné podnikanie v network marketingu. V tomto systéme ti skoro môžem zaručiť úspech. A prečo skoro? Pretože pracujeme tu nás s ľuďmi a dá sa povedať, že ľudia sú tiež aj trochu nepredvídateľní. Ja som si vybrala na svojej ceste network marketingového podnikania e, firmu, spoločnosť, ktorá je už na trhu viac ako 40 rokov. Má ročné umzace, má ročné obraty vlastne v okolo viac ako 3 miliardy amerických dolárov a veľmi širokú, atraktívnu a vysokohodnotnú paletu produktov, čo už sa týka zdravia, výživy alebo fitnessu. 10 môjho týmu sú buď ešte zamestnancami, alebo majú vlastné podnikanie a sú živnostníkmi. Začínajú toto podnikanie popri zamestnaní a to, aby vlastne tie príjmy, ktoré doposiaľ majú, nestratili, aby ich mohli stále mať. Keď ale už v tomto podnikaní vidia, že je tam nejaký rozdiel medzi príjmami, ktoré doposiaľ mali a ktoré sú teraz nové, ktoré prichádzajú, tak majú možnosť to samozrejme zmeniť túto profesiu. Normálne v praxi to približne trvá od jedného do troch rokov, vlastne kedy 55 až 60 ľudí mení tú profesiu, čo majú doposiaľ, na to, aby pracovali nielen a na čiastočný úvezok v podnikaní, ale že to zmenia na plný úvezok. Tí, čo pracujú na čiastný úvezok, to často majú ako druhý, nejaký druhý pilier príjmu, ale obidve možnosti sú vlastne možné bez problému. Minimálna časová investícia je 5 hodín týždenne, to znamená 1 hodina denne. A určite sa pýtaš, ako je možné si vybudovať Úspešné podnikanie iba s 5 hodinami týždenne je to možné, pretože ja a môj tím sme profesionálni líderi a sme tu pre teba, aby sme ťa podporili a vieme, ako to funguje. Vieme know-how. Vezmeme ti 80 tvojej práce a pomáhame ti budovať tvoje podnikanie na 100 Znamená to, že máš veľmi vysoké šance na úspech. A to bez rizika. Ako som už spomínala predtým Erika Vorihol, čo je Go Professional Network Marketingu, sú tri faktory, ktoré sú veľmi dôležité. Prvé je produkt, ktorý hovorí sám za seba, čiže je úspešný na svetovom trhu, na markete. Druhé je model podnikania, systém, ktorý funguje a sú viacerí vlastne už líderi a ľudia, ktorí sú úspešní e, týmto, touto formou tohto modelu podnikania. A tretie, čo je variabilný faktor, tento faktor sme vlastne my ľudia. Čiže úspech záleží na tebe, na mne, na nás. To je ten rozdiel, od čoho závisí úspech. Slubujem ti, že dám celý môj čas moju energiu a moje vedomosti, ktoré mám pre teba, aby ty si mohol mať úspešný, úspešné podnikanie, ak máš vážny záujem. Ide tu o bezplatné školenie a samozrejme aj tu budem pozerať na to, že či naša spolupráca má vôbec zmysel alebo nie. 10 minút, čo si mi venoval, sa už blíži ku koncu. Rada by som ešte zosumarizovala. Ak témy ako fitness, zdravá výživa, finančná nezávislosť, či už začíname od 200 eur vlastne bočného príjmu až po 10 000 eur pasívneho príjmu. Práca s ľuďmi a vlastne aj viac času tým, že si buduješ pasívny príjem sú v tvojom záujme, tak ti dám teraz následovný návrh. Aby sme si spolu zatelefonovali, aby sme mali osobný pohovor, veď nemáš čo stratiť, úspech máš garantovaný. A skutočne Osobne si myslím, že by ma veľmi prekvapilo, ak nemáš chuť budovať niečo so mnou, niečo v našom tíme a to bez rizika, s veľmi vysokou istotou a vôbec začať popri svojom zamestnaní alebo popri svojom živnostnenskom zamestnaní niečo iné. Ak máš teda záujem, pošli mi správu do Facebook Messenger, už tým napríklad, že Iris, áno, chcela by som s tebou mať um, nejaký osobný pohovor a ja sa podľa toho zorganizujem, dám ti vedieť určite do dvoch dní a budem sa tešiť na tvoje správy. Pozdravujem z Malorky.